Už tradične aj tento rok sa môžu fanúšikovia Freaku tešiť na akciu Long Live Oli Freak. A tento rok nás čaká poriadne československé derby. Za Slovensko sa postaví tím 13, ktorý je pripravený zabojovať o česť domácej pôdy. Poďme sa spoločne teda pozrieť, ako sa na zápas pripravujú. Ako ste mali šancu vidieť, tím 13 berie svoju prípravu naozaj vážne. Aj by mal, proti ním sa postaví obávaný český tím 5-8G. Počkajte, režia. Dostávam informáciu, že sa nám nepodarilo s chlapcami prepojiť do Jihlavy. Viete, Jihlava. Ale tam večer a zábava určite na tejto akcii neskončí. O zábavu po zápase sa postarajú Shimi a PG so svojím DJ setom. Ako ste mali šancu vidieť, chalani sa pripravujú a my tu všetci dúfame, že sa pripravovať ešte chvíľku budú. Každopádne by sme vás chceli všetci srdečne pozvať na túto akciu, ktorá sa udeje už 24.4. v Bratislave. Long Live Oli Freak, tešíme sa na vás.